Dobrý deň, vítame vás tu nového videa s hostom Timoslavom. Okay. A ja doma Myšom. Okay. Dneska by vám chceli ukázať, čo sme za ten čas stihli postavať o skrínu. Takže postavali sme si menšiu zoo. Postavili sme si aj super dom so super vecami, však aj dnes. Chudák Timoslav tam musí šetať drevo, lebo si vôbec nevie nájsť našich truhľačov už. My si ideme ukázať, kde je. Dajte, poj sa, tu má ešte 17 dreva. Takže dneska by sme si mohli si urobiť tažiareň. Ako? Tak ja tu mene nekopám. Bacha, bude. Takže, ideme ďalej dole. To je aké čudo judo, ideme ešte nižšie, ďalšie čudo judo. A čo budeme v čudo judo? Fakt je to čudo judo, lebo nič tam nevidieť. Ako môžete vidieť, skoro nič sme nespravili. Skoro nič. Ako sa vám páči Admisov skin, napíšte nám do videa. A pod video. A ak chcete viacej videí s hostom, tak napíšte. Takže keď si náš host, tak ti nedáme nič, dobre? Bleš? Choď hole, tam máš veď. Máme super mapu. Tak choď hole, spleveť hole. Timoslavu. Nevie ani lesť, tam to ležílku. No, asi ste nevideli našu farmu na papier. Chvíľka, pozor. Dobrý deň, vítame vás. Takže sme tu späť. Vyrobili sme si novú mapu, tu ju môžete vidieť. Túto šitnú. To si pasuje. Je tam nejaký zombík, není. Zombí matras, máme dať kaktusy, ako môžete vidieť, máme veľmi dobré opevnenie, cigáni. Timoslav už je rezle, Myšo. Admis tu chytá ryby na pušti. Berieme tekviču. Dimole, železo. Prečo si ma zabije? Debil. PvP zdíš! Naparapa! Dobre, ja som sa spomnul tam na začiatku. Hoďme vypustil. Rybus. No, ale nejde. Vidíte, Timoslav je tu. Nie, stromčeky, rozdávame stromčeky. To stromčeku týždne, rozdávame to stromčeku týždne. Neskúsim priťahovať.
Takie